9. kapitola Švajčiarský reformátor Boh si vyberal pri reformácii cirkvi svoje nástroje podobným spôsobom ako pri jej zakladaní. Nebeský učiteľ obišiel velikánov sveta, bohatých a mocných mužov, ktorí boli zvyknutí príjimať chválu a pocty ľudu v úlohe ich vodcov. Boli pyšní, sebaistí a zakladali si na svojej nadradenosti. Preto ich Boh nemohol pretvoriť, aby súcitili so svojimi blížnymi a stali sa spolupracovníkmi pokorného muža z Nazareta. Pozvanie Poďte za mnou a učiním vás rybármi ľudí, Matúš 4.19, dostali prostí, nevzdelaní galilejskí rybári. Boli to skromní a učenliví nasledovníci. Čím menej ich ovplyvnilo vtedajšie falošné učenie, tým lepšie ich mohol Kristus učiť, a vychovávať pre svoju službu. Podobne to bolo i v čase Veľkej reformácie. Hlavní predstavitelia reformácie pochádzali zo skromných pomerov. Neboli to ľudia hrdí na svoje postavenie, boli vzdialení od vplyvu fanatizmu a od snahy využiť náboženstvo pre politické ciele. Na uskutočnenie veľkých cieľov Boh zámerne používa skromné nástroje. Ľudia potom neoslavujú človeka, ale pána, ktorý pôsobí, že ľudia chcú a konajú jeho vôľu. Niekoľko týždňov potom, čo sa v chatrnom banickom dome v Sasku narodil Luther, prišiel na svet v chatrči pastiera v Alpách Ulrich Zwingli. Prostredie, v ktorom rástol, ako aj výchova v detstve, ho dobre pripravili na budúce poslanie vyrastal uprostred krásnej a vznešenej prírody, čo mu pomohlo uvedomiť si Božiu veľkosť, silu, zvrchovanosť a majestátnosť. Rozprávanie o statočných činoch, ktoré sa odohrali v jeho rodných horách, prebúdzalo jeho mladícke túžby. Zbožná babička mu rozprávala niekoľko krásnych biblických príbehov, ktoré vybrala z množstva legend a povestí cirkvy nedočkavo počúval rozprávanie o veľkých činoch patriarchov a prorokov, o pastieroch, ktorí pásli svoje stáda na pahorkoch Palestíny, kde ich oslovili anieli, o dieťati z Betlehema a o mužovi Golgoty. Podobne ako Lutherov otec, aj otec Swingliho, chcel dať svojmu synovi vzdelanie a preto musel chlapec zavčasu opustiť rodné údolie rozumovo sa veľmi rýchlo rozvíjal a čo skoro sa objavila otázka, kde nájsť učiteľa, ktorý by ho mohol niečomu naučiť. Keď mal 13 rokov, odišiel do Bernu, kde bola vtedy najlepšia škola vo Švajčiarsku. Tu mu však hrozilo nebezpečenstvo, že príde o všetko, čo mohol v živote vykonať. Mnísi sa totiž veľmi snažili, aby ho zlákali vstúpiť do kláštora. Dominikáni a františkáni súperili v získavaní priazne medzi ľuďmi. Snažili sa ich prilákať honosne vyzdobenými kostolmi, honosnými obradmi a prostredníctvom slávnych ostatkov svetcov a zázračných obrazov. Bernskí Dominikáni pochopili, že ak získajú tohto mladého nadaného študenta, prinesie im to úžitok i slávu. Jeho mladosť, vrodené rečnícke a spisovateľské schopnosti, jeho hudobné a básnické nadanie by účinnejšie prilákali ľudí na ich bohoslužobné obrady než všetká veľkoleposť i vonkajšia nádhera a rozmnožili by príjmy rehole. Pokúšali sa cvingliho zlákať rôznymi úskokmi a lichôtkami, aby vstúpil do ich kláštora. Luther sa ako študent zavrel do kláštornej cely a zostal by pre svet stratený, keby ho Božia prozretelnosť nevyslobodila. Cvinkli nemusel prežiť rovnaké nebezpečenstvo. Jeho otec sa našťastie dozvedel o zámeroch mníchov. Nemienil dopustiť, aby jeho syn viedol záhalčivý a nezmyselný mnížský život. Pochopil, že je ohrozená jeho budúca užitočnosť a preto mu nariadil, aby sa okamžite vrátil domov. Syn poslúchol, ale v rodnom údolí sa nemohol trvalo cítiť spokojný. Počase odišiel do Bazileja, kde pokračoval v štúdiu. Tam Cvingli poprvýkrát počul evanielium o nezaslúženej Božej milosti. Učiteľ klasických jazykov Wittenbach sa pri štúdiu gréčtiny a hebrejčiny dostal k písmu svetému a vo svojich prednáškach prenášal lúče Božieho svetla do myslí svojich žiakov. Tvrdil, že existuje pravda staršia a o mnoho hodnotnejšia než náuky, ktoré učia teológovia a filozofi. Je to stará pravda o tom, že smrť Ježiša Krista je jediným výkupným za hriešnika. Pre Cvingliho to boli prvé lúče svetla, ktoré mu naznačovali úsvit. Zanedlho bol Cvingli z Bazilia povolaný, aby nastúpil svoju životnú dráhu. Jeho prvým pôsobiskom bola farnosť v Alpách, nie príliš vzdialená od jeho rodného údolia – po ustanovení za kňaza, ako napísal jeden z jeho neskorších spolupracovníkov, venoval sa celou svojou dušou štúdiu Božej pravdy, pretože si uvedomoval, koľko toho musí spoznať človek, ktorému bolo zverené Kristovo stádo. Vili, díl 8, kapitola 5. Čím viac skúmal písmo, tým jasnejšie poznával rozdiel medzi jeho pravdami a bludmi Ríma, Podriadil sa Biblii ako Božiemu slovu jedinému dostatočnému a neomylnému pravidlu. Pochopil, že písmo sa vykladá samo. Neopovážil sa vysvetľovať písmo tak, aby to podporovalo vopred vykonštruované učenie. Považoval za svoju povinnosť spoznať jeho pôvodný zmysel. Snažil sa využiť všetko, čo mu pomohlo pomôcť úplne a presne spoznať jeho zmysel prosil o pomoc Ducha Svetého, ktorý, ako pán Ježiš slúbil, zjaví pravdu všetkým, ktorí ju hľadajú úprimne a s modlitbou. Cvingli vyhlásil, písmo pochádza od Boha, nie od človeka, a sám Boh, ktorý osvecuje, ti umožní pochopiť, že pochádza od Neho. Božie slovo nemôže sklamať. Je jasné, samo učí, samo sa vykladá, Osvecuje dušu celou spásou a milosťou, utešuje ju v Bohu, pokoruje ju, takže sa sama stráca až prepadá, aby prijala Boha. Pravdu týchto slov dokázal cvingli vlastným životom. O tom, čo v tej dobe prežíval, neskôr napísal. Keď som sa začal plne venovať písmu svetému, filozofia a teológia ma stále navádzali, aby som sa s nimi prel. Nakoniec som dospel k záveru. Musíš nechať všetky lži a poznať Boha len z jeho vlastného slova. Potom som začal prosiť Boha o jeho svetlo a začal som písmo chápať o mnoho jasnejšie. Vylidil 8 kapitola 6. Učenie, ktoré Zwingli hlásal, neprevzal od Lutera. Bolo to Kristovo učenie. Švajčiarsky reformátor vyhlásil, ak Luther káže Krista, robí to, čo robím ja. Priviedol ku Kristovi viac ľudí, než som ich priviedol ja. To ale nie je dôležité. Neponesiem meno nikoho iného, než Ježiša Krista. Som jeho vojakom a on je môj jediný vodca. Nikdy som Luterovi nenapísal jediné slovo a Luther nenapísal mne. A prečo? Aby sa mohlo prejaviť, aký jednotný je Boží duch – pretože obidvaja bez toho, že by sme sa spolu dohovorili, učíme o Kristovi úplne zhodne. Daubine, zväzok 8, kapitola 9. V roku 1516 dostal Zwingli ponuku, aby prijal miesto kazateľa v kláštore v Einziedeln. Tam mal možnosť poznať ešte bližšie skazenosť Ríma a otiaľ mohol pôsobiť ako reformátor ďaleko za hranicami svojich rodných Alp. Do einsídelnou priťahoval ľudí najviac obraz Panny Márie, o ktorej sa tvrdilo, že má zázračnú moc. Nad vstupom do kláštora bolo napísané: Tu je možné získať úplné odpustenie hriechov. Davbine zvezok 8 kapitola 5. Po celý rok prichádzali pútnici goltáru Panny Márie a počas veľkého výročného sviatku Panny Márie sem prichádzali obrovské zástupy ľudí zo všetkých častí Švajčiarska, dokonca i z Francúzska a Nemecka. Cvingli ho tento pohľad veľmi zarmútil. Využil preto danú príležitosť, aby ľuďom s otročeným poverami zvestoval slobodu Evanielia. Vyhlásil – Nemyslite si, že Boh prebýva v tomto chráme viac, než v ktorejkoľvek inej časti stvoreného sveta. Nech žijete v ktorejkoľvek krajine, Boh je všade okolo vás a počuje vás. Môžu vám neužitočné skutky, dlhé púte, obete, obrazy, vzývanie Panny Márie alebo Svetých získať Božiu milosť? Na čo je dobré to množstvo slov, do ktorých odievame svoje modlitby? Aký zmysel má skvelá kapucňa, dohola ostrihaná hlava, dlhá vlajúca kutňa zo zlatom vyšívané sandále? Boh hľadí do našich srdc, ktoré sú však od Neho veľmi vzdialené. Kristus, kedysi obetovaný na kríži, je dostatočnou obeťou a odplatou za hriechy veriacich po celú väčnosť. By nie, 8, kapitola 5 Mnohým poslucháčom sa toto učenie nepáčilo – boli sklamaní, keď počuli, že ich úmorná púd je vlastne zbytočná. Nemohli pochopiť, že sa im Viežišovi Kristovi ponúka nezaslúžené odpustenie. Viac sa im páčil starý spôsob cesty do neba, ktorý im vyznačil Rím. Preľakli sa zložitosti toho, že by mali hľadať niečo lepšie. Pre nich bolo jednoduchšie zveriť svoju spásu farárom a pápežovi, než sa usilovať o čistotu srdca. Iní však radostne prijali zväzť o vykúpení Ježišovi Kristovi. Obrady predpisované Rímom im neprinášali pokoj. Krv spasiteľa prijímali ako prostriedok zmierenia a odpustenia. Títo ľudia sa vrátili do svojich domovov a tam ďalej šírili drahocenné svetlo, ktoré prijali. Pravda sa niesla od dediny k dedine, od mesta k mestu a počet pútnikov Goltáru Pany Márie sa citeľne zmenšoval ubúdalo obetí a darov a v dôsledku toho sa zmenšoval i cvingliho plat, ktorý bol na nich závislý. Bol však rád, pretože mohlo sledovať, ako sa zmenšuje vplyv fanatizmu a povier. Cirkevné úrady neboli slepé, aby nevideli dielo, ktoré cvingli koná, zatiaľ sa však zdráhali zakročiť. Stále ešte dúfali, že ho získajú na svoju stranu a snažili sa zapôsobiť na neho lichotením. Medzi tým si však pravda získavala ľudské srdcia. Pôsobenie v Einzideln pripravilo Zwingliho na prácu vo väčšom rozsahu, ktorú mal čoskoro začať. Po troch rokoch pôsobenia v Einzideln bol povolaný za kazateľa do katedrály v Zürichu. Zürich bol vtedy najvýznamnejším mestom Švajčiarskej konfederácie a ocial to sa mohol jeho vplyv šíriť veľmi ďaleko. Církevní predstavitelia, ktorí ho do Zürichu pozvali, chceli zamedziť akýmkoľvek novotám a podľa toho ho informovali o jeho povinnostiach. Poučovali ho. Budeš vynakladať všetko úsilie, aby boli zabezpečené príjmy kapituly a budeš brať ohľad i na tých najmenších. Budeš povzbudzovať a napomínať verných, a to skazateľnice i v spovednici, aby platili všetky desiatky a poplatky a aby svojimi obeťami preukazovali oddanosť cirkvi. Horlivo budeš usilovať o zvyšovanie príjmov za služby chorým, za omše a vôbec za každý duchovný úkon. Ďalej mu kňazi, ktorí ho uvádzali do jeho novej práce, vysvetľovali. Podávanie sviatostí, kázanie a duchovná starostlivosť patria k povinnostiam kaplána. Môžeš si však na to obstarať zástupcu, zvlášť pokiaľ ide o kázanie – Sviatosti budeš podávať len významným osobám a len vtedy, keď ťa o to požiadajú. Nesmieš tak konať komukolvek a bez rozlišovania. Daubine, zväzok 8, kapitola 6 Cvingli bez slova vypočul poučenie, poďakoval za česť, ktorú mu preukázali povolaním na toto významné miesto a potom začal vysvetľovať spôsob, ktorý chcel zaviesť. Kristov život bol ľuďom príliš dlho skrytý, budem o jeho živote kázať ze vanielia svätého Matúša. Budem čerpať len z prameňov písma svätého, skúmať jeho hĺbky, porovnávať jednu stať s druhou a snažiť sa im porozumieť prostredníctvom vytrvalých a vrúcných modlitieb. Svoju službu zasvetím Božej sláve, chvále jeho jediného syna, skutočnej spáse duší a ich vzdelávaniu v pravej viere. Daubine, zväzok 8, kapitola 6 i keď niektorí kňazi nesúhlasili s jeho plánom a pokúsili sa mu ho vyhovoriť, zostal Zwingli neoblomný. Vyhlásil, že nemieni zavádzať žiadne nové spôsoby, ale sa chce riadiť starým spôsobom, ktorý používala cirkev v predchádzajúcich dobách. Záujem o pravdy, ktoré kázal, bol už prebudený. Ľudia začali prichádzať na jeho kázne vo veľkom počte. Medzi jeho poslucháčmi boli mnohí, ktorí už dávno prestali chodiť na bohoslúžby. Zwingli začínal svoje kázanie tým, že otvoril evanielium, začal čítať a vysvetľovať svojim poslucháčom inšpirovaný záznam života, učenia a smrti Ježiša Krista. Podobne ako v Einziedeln, predstavoval i tu Božie slovo ako jedinú neomilnú autoritu a Kristovú smrť ako jedinú dokonalú obeď hovoril Chcem vás priviesť ku Kristovi, k pravému zdroju záchrany. Daubine, zväzok 8, kapitola 6 Okolo kazateľa sa zhromažďovali ľudia všetkých vrstiev, od verejných činiteľov a učencov, poremeselníkov a rolníkov. S hlbokým záujmom počúvali jeho slová. Cvinkli nielen predstavoval ponuku nezaslúženej spásy, ale tiež nebojácne karhal neprístojnosti a skazenosť svojej doby. Mnohí po návrate z chrámu chválili Boha. Hovorili, tento muž je kazateľom pravdy. Bude našim Mojžišom, aby nás vyviedol z tejto egyptskej temnoty. Daubine, zväzok 8, kapitola 6. Na začiatku jeho pôsobenie prijímali ľudia s veľkým nadšením. Časom sa však prejavilo aj nepriateľstvo. Mní si začali odsudzovať jeho učenie a mariť jeho dielo. Niektorí ho začali zosmiešňovať a ponižovať, iní sa uchýlili k osočovaniu a vyhrážaniu. Cvingli všetko trpezlivo znášal a hovoril. Ak chceme získať bezbožných pre Ježiša Krista, musíme nad mnohými vecami zažmúriť oči. Daubine, zväzok 8, kapitola 6. V tom čase sa objavila nová pomoc dielu reformácie. Do Curychu prišiel akýsi Lucian s niektorými Luterovými spismi. Poslal ho tam jeden priateľ reformácie z Bazileja. Predpokladal, že predaj týchto kníh by mohol byť účinným prostriedkom na šírenie svetla. Cvingli mu napísal: Zisti, či je to človek dostatočne opatrný a obratný, a ak taký je, nechaj ho roznášať medzi švajčiarmi z mesta do mesta, z mestečka do mestečka, z dediny do dediny a dokonca z domu do domu Luterové spisy, zvlášť jeho výklad pánovej modlitby, napísaný pre kresťanských lajkov. Čím viac sa o nich bude vedieť, tým viac ich ľudia budú kupovať. Dauby nezväzok 8 kapitola 6 Tak sa svetlu podarilo preniknúť k mnohým ľuďom. Keď sa Boh chystal zlomiť okovy nevedomosti a povier, aj Satan sa zo všetkých síl snažil, aby ľudí zahalil tmou a spútal ich krídla ešte pevnejšie. Kým v rôznych zemiach povstávali muži a ukazovali ľuďom, že odpustenie a ospravedlnenie je možno získať len vďaka obeti Ježiša Krista, Rím s obnoveným úsilím otváral vo všetkých kresťanských krajinách trh a ponúkal odpustenie za peniaze. Církev stanovila za každý hriech poplatok a dovolovala ľuďom slobodne páchať zločiny, aby cirkevná pokladnica bola stále plná. Obidva smery sa usilovali o stále väčší vplyv. Jeden ponúkal odpustenie hriechov za peniaze, druhý odpustenie v Ježišovi Kristovi. Rím podporoval hriech a urobil si z neho zdroj príjmov. Reformátori hriech odsudzovali a poukazovali na Krista ako na zmierujúcu obeď a vysloboditeľa. V Nemecku zverili predaj odpustkov dominikánskym mníchom a riadil ho neslávne známy Tecel. Vo Švajčiarsku dostali obchod s odpustkami do rúk Františkáni pod dohľadom talianského mnícha Samsona. Samson už vykonal pre církev dobrú službu, keď zaistil pre pápežskú pokladnicu obrovské finančné čiastky z Nemecka a Švajčiarska. Teraz prechádzal cez Švajčiarsko krížom krážom a vábil k sebe veľké zástupy ľudí. Oberal chudobných rolníkov o ich skromné zárobky a od zámožných vymáhal bohaté dary. Vplyv reformácie sa už prejavil. Obchod síce nešlo zastaviť, vynášal však podstatne menej. Cvingli pôsobil ešte v Einziedeln, keď Samson krátko po svojom príchode do Švajčiarska dorazil so svojím tovarom do susedného mesta. Keď sa Cvingli dozvedel o jeho poslaní, vystúpil okamžite proti nemu. Nikdy sa nestretli, ale Cvingli odhalil Samsonove zámery a mních musel odísť obchodovať inde. V Cürichu Cvingli kázal proti kramárom s odpustkami tak horlivo, že keď sa potom Samson blížil k Cürichu, vyslala k nemu cirkevná rada posla s odkazom, aby sa mestu vyhol. Samson sa nakoniec do mesta dostal pod vodom, ale nepredal tam ani jediný odpustok a onedlho celkom opustil Švajčiarsko. V roku 1519 sa Švajčiarskom prehnal mor, čiže veľká smrť. Reformáciu to ešte viac posilnilo. Ľudia sa ocitli tvárou v tvár smrti a mnohí pochopili, aké márne a bezcenné sú odpustky, ktoré si krátko predtým kúpili a zatúžili po pevnejšom základe pre svoju vieru. Cvingli žil v Curychu a ani jemu sa mor nevyhol. Choroba ho tak zoslabila, že strácal nádej na uzdravenie. Začali sa šíriť správy, že zomrel – i v tejto hodine skúšky zostala jeho nádej a odvaha neotrasená. Vzhliadal vierou ku Golgotskému krížu a veril v úplné odpustenie hriechov. Keď sa potom vrátil od brán smrti, hlásal evanielium ešte horlivejšie než predtým a jeho slová pôsobili nezvyčajnou mocou. Ľudia radostne uvítali svojho milovaného kázateľa, ktorý sa k ním vrátil takmer z okraja hrobu. Sami prichádzali od lôžok nemocných a umierajúcich a cítili viac než dosiaľ, akú hodnotu má evanielium. Cvingli jasnejšie pochopil pravdy Evanielia a priamo na sebe plnšie pocítili jeho obnovujúcu silu. Teraz sa zaoberal dvoma témami – pádom človeka do hriechu a plánom vykúpenia. Hlásal – Vadamovi sme všetci mŕtvi, určení na zničenie a odsúdenie – Vili, 8, kapitola 9. Kristus však za nás zaplatil nekonečné vyslobodenie. Jeho utrpenie je večná obeď, má trvalo uzdravujúcu moc, robí navždy za dosť Božej spravodlivosti všetkým, ktorí na ňu spoliehajú pevnou a neochvejnou vierou. Pritom učil, že ľudia nesmú s odvolaním sa na nezaslúženú Kristovú milosť pokračovať v riechu. Kde je viera v Boha, tam je Boh. Kde prebýva Boh, tam je horlivosť, ktorá vedie a núti ľudí k dobrým skutkom. Daubinie zväzok 8 kapitola 9 Záujem od Cvingliho kázne bol taký veľký, že katedrálu naplňovali zástupy poslucháčov do posledného miesta. Pravdu im odhaľoval postupne tak, aby ju mohli vnímať starostlivo dbal o to, aby na začiatku neuvádzal body pravdy, ktoré by ich ohromili a vyvolali v nich predsudky. Jeho úlohou bolo získať ich srdcia pre Kristovo učenie, zmeniť ich Kristovou láskou a ukázať im Kristov príklad. Ak príjmú zásady Evanielia, potom zmiznú ich poverčivé názory a zvyky. Reformácia v Curychu postupovala krok za krokom zdesení nepriatelia sa odhodlali k aktívnemu odporu. Ak pred rokom vyriekol mních z Wittenbergu svoje nie pápežovi a cisárovi vo Vormse, teraz sa zdalo, že sa podobný odpor voči pápežským požiadavkám prejaví tiež v Curychu. Na ho opakovane útočili. V kantonálnych samozprávach, ktoré slúžili pápežovi, boli z času na čas upaľovaní prívrženci Evanielia. To však nestačilo. Mal byť umlčaný učiteľka círstva. Kostnický biskup preto poslal troch vyslancov do Mestskej rady v Curychu a obvinil Cvingliho, že učí ľud prestupovať cirkevné zákony a tým ohrozuje pokoj a poriadok spoločnosti. Tvrdil, že ak sa nebude rešpektovať autorita cirkvy, nastane všeobecná anarchia. Zwingli odpovedal, že v Curychu už 4 roky káže evanielium a mesto je pokojnejšie než ktorékoľvek iné vo švajčiarskej konfederácii. Potom sa pýtal, nie je práve kresťanstvo tou najlepšou ochranou obecného poriadku? Vili, diel 8, kapitola 11. Vyslanci naliehali na členov Mestskej rady, aby zostali verní cirkvi, mimo ktorej, ako tvrdili, nič spási. Zwingli odpovedal – Nedajte sa znepokojiť týmto obviňovaním. Základom cirkvi je tá istá skala, ten istý Kristus, ktorý dal Petrovi jeho meno, pretože ho Peter verejne vyznal. Každý, kto celým srdcom verí v pána Ježiša, nech je z ktoréhokoľvek národa, je Bohu milý a Boh ho príjma. To je pravá církev, mimo ktorej nikto nemôže byť zachránený. Daubine, Londýnske vydanie, zväzok 8, kapitola 11. Výsledkom zasadania rady bolo to, že jeden z biskupových vyslancov prijal reformovanú vieru. Mestská rada odmietla podniknúť proti Cvinglimu akékoľvek opatrenie a preto sa Rím pripravoval na nový útok. Keď sa reformátor dozvedel o zámeroch svojich nepriateľov, zvolal Len nech prídu. Mám z nich taký strach, ako skalný útes z dorážajúcich vln. Vylídiel 8 kapitola 11 Snahy kňazov len podporili vec, ktorú chceli zničiť. Pravda sa šírila ďalej. Jej prívrženci v Nemecku, sklamaní Luterovým zmiznutím, sa vschopili, keď videli, aký pokrok dosahuje evanílim vo Švajčiarsku. Keď reformácia v Curychu zapustila korene, prijavili sa jej plody v tom, že začali ubúdať neresti a narastal poriadok a súlad. Cvingli napísal. V našom meste sa usídlil pokoj nie je to sporov, nevyskytuje sa tu pokrytectvo, závisť a nevraživosť. Z čoho pramení taká jednomyselnosť? Z čoho pochádza naše učenie, ktoré nás naplňa pokojom a zbožnosťou, ak nie od pána? Dili, diel 8, kapitola 15 Výťazstvá reformácie iniciovali pápežencov k tomu, že sa ju snažili ešte odhodlanejšie zničiť, videli, aké malé výsledky prinieslo pre následovanie, ktorým sa snažili potlačiť Luterovo dielo v Nemecku a preto sa rozhodli, že reformáciu zničia jej vlastnými zbraňami. Rozhodli sa usporiadať s Zwinglim učenú rozpravu a pretože budú jej organizátormi, zaistia si víťazstvo tým, že určia nie len miesto, kde sa rozprava bude konať, ale aj rozhodcov, ktorí posúdia, kto zvíťazil. Agres dostanú Cvingliho do svojej moci, dajú si dobrý pozor, aby im neunikol. Ak bude vodca umlčaný, bude celé hnutie rýchlo potlačené. Svoje plány samozrejme starostlivo tajili. Rozhodli sa, že dišputa sa bude konať v meste Báden. Cvingli sa však na nej nezúčastnil. Mestská rada v Curychu podozrievala prívržencov pápežstva z úkladov. Poučená hranicami zapálenými pre vyznávačov Evanielia v kantónoch verných pápežovi, zakázala svojmu kazateľovi, aby sa vystavoval takému nebezpečenstvu. Cvingli bol ochotný stretnúť sa s kýmkoľvek, koho Rím vyšla do Curichu. ísť však do Bádenu, kde už tiekla krv mučeníkov pre pravdu, znamenalo ísť na istú smrť. Reformátora mali zastupovať Oekolampád a Haller. Zástupcom Ríma bol známy doktor Ek ktorého sprevádzal zástup učených doktorov a prelátov. Hoci sa Cvingli rozpravy nezúčastnil, jeho vplyv bol zretelný. Všetkých zapisovateľov vybrali obhajcovia pápežstva a ostatným zakázali po trestom smrti písať si poznámky. Napriek tomu Cvingli dostával každý deň presnú správu o tom, čo sa v bádene udielo. Na pute sa totiž zúčastnil jeden študent, ktorý každý večer zapísal argumenty, ktoré boli toho dňa predložené. Iní dvaja študenti každý deň doručovali tieto záznamy Cvinglimu do Curychu spolu s listami od Oekolampada. Reformátor denne odpovedal, dával rady a návrhy. Listy písal v noci a študenti sa s nimi ráno vracali do Bádenu. Aby unikli pozornosti stráže pri meskej bráne, nosili týto poslovia na hlavách koše s hydinou, takže mohli prechádzať bez problémov. Takto Cringli bojoval proti svojim lstivým protivníkom. Miconius napísal. Vykonal viac svojim premýšľaním, prebdenými nocami a radami, ktoré posielal do Bádenu, než by bol vykonal tým, že by sa na rozprave so svojimi nepriateľmi zúčastnil osobne. Daubine, zväzok 11, kapitola 13. Obhajcovia pápežstva sa vopred tešili z predpokladaného víťazstva, preto prišli do Bádenu v najdrahších šatách a ozdobili sa šperkami. Usporiadali slávnostné hody, ich stoly sa prehýbali pod najvzácnejšími lahôdkami a najvyberanejšími vínami. Bremeno svojich duchovných povinností si uľahčovali radovánkami a hýrením. Zástancovia reformácie sa od nich zásadne líšili. Pre obyčajných ľudí to bola skupina len málo čo lepšia od žobrákov. Ich skromné prostriedky im umožňovali len najstriedmejšie živobytie. Majiteľ domu, v ktorom býval Oekolampad, príležitosne sledoval svojho nájomníka vo svojom byte a vždy ho našiel buď študovať, alebo modliť sa. Veľmi sa tomu čudoval a hovoril, že kacír je prinajmenčom veľmi zbožný. Na začiatku rozpravy vystúpil ek sebavedome za nádherne vyzdobený rečnícky pult, zatiaľ čo skromný a jednoducho oblečený o ekolampad si musel sadnúť pred svojho protivníka na hrubo vyrezávanú stoličku. Daubine, zväzok 11, kapitola 13. Ekov prenikavý hlas nezlyhával a jeho zjavná istota ho neopúšťala. Svojou horlivosťou si zabezpečoval odplatu a slávu, pretože ako obranca viery mal dostať slušnú odmenu. Keď neúspel so svojimi argumentami, začal s urážkami, ba aj prísahami. Skromný a ostýchavý oekolampad sa bál boja. Rozpravu začal slávnostným vyhlásením. Neuznávam žiadne iné kritérium než Božie slovo. Daubine, zväzok 11, kapitola 13. Hoci sa správal jemne a zdvorilo, preukázal, že je schopný a neoblomný. Zatiaľ čo obhajcovia pápežstva sa obvykle odvolávali na autoritu církevných zvykov, reformátor sa pevne držal písma svätého. Vyhlásil: V našom Švajčiarsku obyčajie neplatia, pokiaľ nie sú v súlade s ústavou. Vo veciach viery je však našou ústavou Biblia. Daubine, zväzok 11, kapitola 13. Rozdiel medzi obidvoma diskutujúcimi nezostal bez účinku. Pokojné a jasné argumenty reformátora, prednesené skromne a láskavo, oslovili prítomných, takže sa znechutene odvracali od ekouho hlučného naparovania. Rozprava trvala 18 dní. Keď sa skončila, pápeženci si mysleli, že zvíťazili. Väčšina poslancov podporila Rím. S ním označil reformátorov za porazených a vyhlásil, že sú spolu so svojím vodcom Cvinglim vyobcovaní z cirkvy. Plody rozpravy však ukázali, komu prospela. Rozprava významne posilnila protestantizmus. Netrvalo dlho a pre reformáciu sa rozhodli významné mestá Bern a Bazilej.